Počujte chlapi, ja mám kopu robotníkov, ochotných, šikovných, ale fakt nemajú čo robiť. No to je zaujímavé, lebo ja mám materiál aj stroje traktor, fúriky, nejakú suť pobúraný budov. Ale čo s tým, netuším. Len mi to tam leží. To vážne? Lebo ja mám projekt Nový chodník cez dedinu. Lenže nemám ľudí ani nástroje. Tak počkať, ja mám ľudí. Ja mám nástroje. A ja mám plán. Tak spojme sily a pracujme spolu. To je výborný nápad. Milí starostovia, stretli sme sa tu, aby sme vyriešili problém s nezamestnanosťou, s odpadom a mnoho ďalším. Máme plné dvory odpadu, ktorý končí na skládkach. Čo ak by sme ho začali zbierať, recyklovať a premieňať na niečo užitočné? Mali by sme spojiť sily a vytvoriť spoločnosť. Áno, to je výborný nápad. No namiesto spoločnosti by sme založili družstvo. A tak vzniká družstvo, ktoré mení staré na nové, zbytočné na zmysluplné. Z odpadu sa stáva zdroj. Z materiálov, ktoré kedysi končili na skládke, vznikajú produkty s pridanou hodnotou. Čo s tými vecami? Ideme ich recyklovať. A takto prebieha náš proces. Naši občania nám prinesú zbytočný materiál. Potom príde zberné vozidlo zo susednej obce, ktoré prenesie materiál do recyklačnej budovy, v ktorej dodávateľ privezie nami odovzdaný textilný materiál ako nový produkt, akustickú penu, ktorú následne prevezieme a využijeme k obnove obecných budov alebo základných a materských škôl. A takto to vyzerá v praxi. Zberné vozidlo donesie akustickú penu, ktorú následne naši pracovníci dajú do tried. Táto pena výrazne znižuje hluk v miestnosti, čím prispieva k príjemnejšiemu a efektívnejšiemu učebnému prostrediu. Deti, čo poviete na novú akustickú penu? Podľa mňa to je super, aspoň môžeme robiť hluk. Na to by vás bolo, vy nezbedníci.